Extrémne počasie vo svete 18. a 19. novembra. Chorvátsko. Ostrov Kornati zasiahla silná búrka a následne bleskové záplavy v meste Vrulie. Grécko. Ulice Argostoly na Kefalónii sa po hurikáne zmenili na rieky, voda dokonca tiekla zo studní. Turecko. Zosúv pôdy zasiahol mesto Čajeli v provincii Rize. Zosúv pôdy vyvolali silné dažde a oslabená pôda po nedávnom zemetrasení s magnitúdou 4,7 stupňa. Egypt. Silné dažde sprevádzané bleskami a silným vetrom zasiahli Alexandriu. Južná Afrika. Mesto Eliot v oblasti východné Kapsko zasiahlo silné krúpobytie. Izrael. Lokálne záplavy nastali v meste Zichron Jákov a okolí potom, ako spadlo rekordné množstvo zrážok. Čína. Tajfúnu Man-i a studený vzduch spôsobili na južnom pobreží Číny silnú búrku a vysoký príliv, čo vyvolalo záplavy. Malajzia. Silné dažde nezvyčajné pre sultanát Terengganu spôsobili ničivé záplavy. Indonézia. Silný dážď a vietor spustili v regentstve Trenggalek vo východnej Jáve bleskové povodne, zosuvy pôdy a zapríčinili popadané stromy. Kanada. Obyvatelia ostrova Vancouver zostali bez elektriny po tom, čo sa vietor so silou hurikánu prehnal cez juhozápad Britskej Kolumbie. USA. V obci Haynesport v New Jersey vypukol požiar. Požiar sa našťastie podarilo zastaviť. Západným Washingtonom sa prehnal vietor s rýchlosťou 70 míľ za hodinu, čo spôsobilo popadané stromy a výpadky elektriny. Belize. Tropická búrka Sara priniesla ničivé záplavy na západe krajiny. Sint Maarten. V niektorých častiach ostrova sa v dôsledku silných zrážok vyskytli bleskové záplavy. To, že sa klimatická katastrofa práve neodohráva za mojím oknom, neznamená, že to tak bude aj zajtra. Nečakaj, až to príde aj k tebe. Pripoj sa k úsiliu o zjednotenie vedcov z celého sveta a podporme spoločne konkrétne kroky na riešenie klimatickej krízy.